Kto sa nepoučí z minulosti, je odsúdený prežiť ju znova. Do batôžka si nalož pretvárku, lož a faloš a potom ich hoď z mosta do vody. Bez pretvárky a falše, hneď by ti bolo krajšie, hneď by tu bolo viacej pohody. A k tomu pridáš hádky, ach, to by boli sviatky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia 2-3 zvady a hneď si bez nálady a krvný tlak sa nechce ustáliť. Na čo sú hlúpe spory, čo vedú podaktory a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, ak ťa jazyk svrbí, tak si ho radšej omoč vo víne.